Zdravím všetkých, moje meno je Progress firmy Showtechnic Music Market a vítajte pri našom ďalšom videu. Pomaličky sa nám už blížia Vianoce a my máme pre vás pripravený jeden skvelý tip na skvelý darček pre každého DJ-a, nahrávacie zariadenie Evermix Box 4. Poďme sa na ňo bližšie pozrieť. Poďme si najprv rozbaliť Evermix Box 4 a pozrieme sa, čo všetko obsahuje jeho balenie. Po otvorení krabičky od zariadenia a rozbalení plastovej folie nás privíta tento veľmi pekný praktický case, ktorý je určený na prenášanie Evermixu. V case sa nachádzajú dva káble na pripojenie Evermixu do vašeho smartfónu. Prvý má koncovku USB-C do DIN a je určený predovšetkým na Android smartfóny. Druhý je zas Lightning do DIN a to znamená, že je určený pre Apple zariadenia ako napríklad iPhone. O DIN konektore si povieme neskôr trochu viac. Ďalší užitočný kábel, ktorý je pribalený v balení Evermix Boxu, je RCA do RCA a toto je kábel, ktorý slúži na pripojenie vašeho zvukového výstupu. A pod touto červenou fóliou sa nachádza samotný Evermix Box 4. Zapojenie Evermixu do vašej zvukovej techniky je veľmi jednoduché a intuitívne. Najprv zoberieme signálový kábel, v tomto prípadne Lightning do DIN a pripojíme ho do Evermixu a následne do vašeho smartfónu. Ako náhle pripojíme zariadenie do mobilu, tak sa nám rozsvieti logo Evermix. Následne už pripojíme zvukové káble do zariadenia alebo vašeho mixu. Odporúčame pripájať ho na výstup boot alebo rack. Ako som už spomínal, káble, ktoré zapájate do svojho smartfónu, majú na druhej strane 8-kolíkový DIN konektor. Pýtali sme sa priamo Evermixu, prečo tam nedali iný konektor a odpoveď bola, že jediná možnosť, ako odoknúť všetky funkcie Evermixu a zároveň popri nahrávaní setu nabíjať svoj smartfón, bolo dať na druhý koniec DIN kábel. Nám to nejak nevadí a preto pokračujeme v tejto recenzii. K správnemu fungovaniu Evermix Box 4 budete potrebovať aplikáciu Evermix, ktorú si viete stiahnuť na App Store alebo Google Play zadarmo. Aplikácia je veľmi jednoduchá a intuitívna, takže sa nestratíte. Po nahrávaní mixu si viete svoj mix editovať. Nastavenie fade in, fade out, hlasitosť, začiatok a koniec mixu zvládnete priamo v aplikácii, takže nepotrebujete externý program na editáciu zvuku. Následne viete do mixu pridávať žáner, názov eventu, lokalitu nahrávania. Po vyplnení týchto informácií viete svoj mix hodiť priamo na svoj SoundCloud alebo Mixcloud. Evermix Box 4 taktiež ponúka nahrávanie publika pomocou externého ruchového mikrofónu, ktorý pripojíte jednoducho 3,5 mm jackovým vstupom. Ruchová nahrávka sa potom zobrazí v aplikácii ako samostatný zvukový kanál. V čom vidíme obrovskú výhodu Evermix Box 4 je to, že okrem nahrávania zvuku dokážete nahrať aj svoj videoset a nemusíte v postprodukcii pridávať zvuk do videa. Evermix aplikácia to spraví za vás. V pozadí vám bude bežať apka a vy si jednoducho zapnete svoju kameru a nahrávate zvuk priamo z vašej DJ-skej techniky do videa. To isté platí aj pre streamovanie. Jednoducho zapnete aplikáciu, na ktorej chcete streamovať a už môžete začať rovno streamovať. Zvuk pôjde do streamu priamo z vašej DJ-skej techniky. Toto uľahčí prácu pre veľa streamovacích DJs, pretože nebudú musieť nastavať komplikovanú kameru na počítači, ale jednoducho použijú kameru vo svojom smartfóne. Evermix Box 4 vám okrem času ušetrí aj peniaze. Za normálnych okolností, ak ste chceli mať kvalitný videoset alebo livestream, ste museli kúpiť nejakú kameru, ktorá vás vyšla pár stovák, mať nejaký notebook a potom následne zvuk a video v postprodukcii dávať dokopy, čo vám zabralo samozrejme veľa času. Evermix Box 4 a aplikácia Evermix to spravia za vás. Dnešné moderné smartfóny majú už naozaj kvalitný videozáznam a moderný smartfón má už dneska skoro každý. O zvuk sa postará Evermix Box 4 a aplikácia Evermix, takže ste ušetrili pomerne veľa peňazí. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne, že ste si pozreli túto recenziu na Evermix Box 4 nahrávacie zariadenie. Ak máte záujem o tento produkt, klikajte dole do popisku videa a nájdete tam link, kde si to priamo môžete u nás kúpiť. Pre viacej takýchto videí nezabudnite dať like, odber alebo napíšte niečo dole do komentára. My sa vidíme na budúce. Čaute.